že čo je pre Slovensko horšie, či Naď a ten ich spolok, alebo Putin? Osobne si myslím, že jednoznačne Putin, lebo o Naďovi neregistrujem, že by vraždil nevinných ľudí. Putin ich za posledný rok na Ukrajine zabil okolo 150 tisíc. A z toho mnoho tisíc malých detí. A to, ako viete, z tých reportáží slovenskej televízii, Jojky, Markízy, že to sú všetko hoaxy. Aha, čiže v televíziách sú hoaxy? Skorej si myslím, že po tých rôznych rusofilných weboch sú rôzne hoaxy, ktoré sa snažia tváriť, že to je nejaká zahraničná, neviem, nejaká medzinárodná pomoc, ktorou prišli pomôcť Ukrajine. Nie, Putin je vrah. Zabil tam 150 tisíc ľudí. A Ukrajinci koľko zabili tam tých Rusov? A koľkých tam povraždili samých svojich? Myslíte, kde? No ale to, no, čo skade? Ja to viem. Odkiaľ? No a z televízii. No, ale hovoríte, že... No. Tak počkajte. Na jednej strane tvrdíte, že sú to hoaxy, keď, a na druhej strane televízia neklame, keď Ukrajinci zabíjajú, ale keď Rusi zabíjajú, tak klamú. Vy ste super, vy ste dobrí. Nie, nie. To na Facebooku, tam sú tieto... Tam sú tieto videjka, čo Američané, americké tieto televízie natáčali.